Ľudia, dneska sme tu na tomto účku v Hyde Parku s Kubom a s Lacom a ideme tu na čo skúsiť pojazdiť. Nice, pekne. OK, takže Kubo skúsi bričko. Dobre, na jednu. Dažo. Pekne. Ja skúsim, že ide 50 a sa hneď briefly. Čo ti dáva? Nie. Tak, idem to len buď. Daj to tam na to prázdnejšie. Nice. Idem vašu skúsiť, ale môžu sa nezabúť. Tak môžu vašu skúsiť. No, ide na to. Nice, no me dropol. Čo by som tu mohol dať? Bar spin. Na účko, alebo tail whip. Hej. Prečo robíš opo 108? Nice. Oský, Laco, poď. Nice. To hodnotím 3 hviezdičky späť a čaute.